sériu videí. Takže, Saru, čo chceš povedať? Chcel by som povedať, že je to naše úplne prvé video, takže by som vás chcel poprosiť, ak vám niečo na tomto vadí, napíšte nám to dole do komentáru a my sa v tom zlepšíme. Áno, a ešte k tomu budeme točiť rôznych hier a posnažíme sa aj podľa vášho gusta točiť, že? Presne tak. A možno počase, keď sa nám to dobre rozbehne, by sme začali točiť aj challenge, ale vlogy, ale nie je to isté. Saru, No, povedz k tomu niečo. ja by som k tomu povedal len toľko, že to je vynikajúci nápad a už teraz sa teším, pretože viem, že vás to určite bude zaujímať. Dobre, toto by bolo k našemu prvému videjku všetko a možno ešte dnes, alebo v priebehu týchto pár dní, vyjde naše úplne prvé video z hry nejakej. Možno by sme mohli začať s Minecraftom, ale môžeme začať aj s niečím iným, dobre? Takže, Saru, ty by si mal návrh na nejakú hru? Kebyže mám teraz začať menovať návrhy, tak by sme sa nedočkali ani Vianoc. Dobre teda. Takže, ahojte a uvidíme sa v ďalšom videjku. No, neuvidíme, ale tak. Ahojte! Čau!